Ahojte všetci. Zdravím. Môžem sa trochu pochváliť? Ďakujem pekne. Nedávno som kúpil manželke nové auto. Zaslúžila si. Za zásluhy pred rodinou. Lenže dlho sme riešili, čo bude lepšie. Indesit alebo Bosch. Nakoniec sme kúpili Candy. Nedávno za mnou prišla manželka s prosbou. Ona vlastne vždy príde s nejakou prosbou, keď ku mne ide. Ja už ani nevidím ženu. Ja vidím novú úlohu. Príde a hovorí: Miláčik, potrebujeme kúpiť elektrický vývrtka. A ja na to: Nie, potrebujeme znížiť počet otvorených fliaš vína. Hovorím jej: Prosím ťa, ak ja niekedy prídem za tebou s tým, že chcem tú pivnú helmu, kam sa zasunú 2 plechovky a idú slamky rovno do úst, nekupuj mi to. Ona: Ty nechápeš, ja neviem použiť normálny vývrtka. A čo ak odídeš a ja budem chcieť víno a neotvorím fľašu? A ja jej hovorím: Tak vtedy asi až tak nechceš víno. Veď to poznáte. Keď máte fľašu vína a nemáte čím otvoriť. Vy ste si fakt niekedy povedali: Tak nič, nebudem piť víno? Nie. Vtedy si spomenieš na všetky lifehacky sveta. Najprv sa snažíš tú zátku pretlačiť prstom. Potom búchaš po dne fľaše. Potom zapaľovačom zohrievaš hrdlo a úprimne, keď nakoniec tú fľašu takto otvoríš, vážiš si to víno o mnoho viac. Ak ste nikdy nepili víno so sklom vnútri, tak ste nikdy naozaj nechceli víno. Karanténu som prežil so ženou a 2 deťmi. Normálne som precítil všetky čarovné chvíle rodinného života. A uvedomil som si jednu vec. Žena je človek. A veľmi, veľmi zaujímavý človek. Zistíš to podľa odpovedí na úplne rovnaké otázky. Raz sme už ležali v posteli, ja sa prehadzujem, pozerám. Ona len tak civí do stropu. Pýtam sa: Na čo myslíš? Ona: Či sa mi chce ísť vycikať. A ak ťa zaujíma názor človeka, ktorý poprvé spí s tebou v jednej posteli, po druhé už sa na tej istej otázke popálil, tak ti odporúčam, choď hneď teraz. Neprekladaj to. Karanténa našej rodine vlastne aj prospela. Zblížila nás. Pretože som v nej objavil tajomstvo rodinného šťastia. Aké? Jednoduché. Žiadne tajomstvo neexistuje. V rodine nie je šťastný nikto. A muž musí pochopiť, že aj ona je nešťastná rovnako ako on. A vtedy príde úľava. Ako som zistil, že ju vytáčam rovnako ako ona mňa? Raz počas karantény len vošla do izby a povedala: Môžeš odísť. My sme sa ani nehádali. Ani sme sa nerozprávali. Len vošla a povedala to. A ja som odišiel. Lebo v jej očiach som videl, je to pre tvoju bezpečnosť. Prvýkrát to bolo tvrdé. Ďalšie 2 razy už čisto zo skúsenosti. V čom je ten tajný trik? Treba pochopiť, že je to prírodný jav. Je to ako dážď. Keď vidíš dážď, nestojíš pred oknom a nekričíš: Hej, dážď, čo robíš? Nie. Pozrieš na oblohu, všimneš si mraky, pripravíš si dáždnik a prečkáš dážď. Presne takto to funguje aj s ňou. Treba si všímať mraky. A mraky, to je jej správanie, jej náznak. Vieš, keď len tak prejde chodbou a kopne tvoje tenisky. Alebo keď je v byte také úzke miesto, že 2 ľudia sa musia otočiť plecami. A ona ide rovno proti tebe a ty vidíš, neplánuje uhnúť. Kamarát, vtedy sa pýtaš sám seba: Chceš zomrieť? Čo si, nesmrteľný? Ako keď ide na teba kamión, nerobíš pred ním frajera. No poď. Nie. Uhnúť treba. Treba sledovať, aké sú tie mraky veľké. Lebo jedno je malý obláčik. A druhé je, keď je celé nebo čierne. Jedno je, keď kopne do topánok. Iné je, keď ohryzie nábytok. Raz sedela na gauči, hrala niečo v mobile a zrazu: Kurva! Hovedo! Pozerám. Hrá tie kryštáliky, kde sa farby spájajú. A ja som si povedal: Na tento týždeň ideme k mojej mame.
Pre istotu. Sú chlapi, ktorí hovoria: nie, moja je v tých dňoch úplne v pohode. Ja nechápem, o čom hovoríš. Nie, kamarát. Nie je v pohode. Len si ťa viac váži. Chráni ťa. Možno keď sa na teba pozerá, si normálny. A keď sa otočíš, tak len... Úprimne, dámy, trochu vám závidím. Lebo vďaka týmto dňom si viete niektoré veci pekne prikryť. Keď sa rozprávam so ženou, ona mi môže uprostred príbehu povedať: nerozprávaj sa so mnou. A ja: prečo? Ona: tie dni. Ale predstavte si, že ja jej uprostred jej príbehu poviem: nerozprávaj sa so mnou. V tom momente sa začne diskusia. A prečo, prosím ťa? To by ma zaujímalo. Pretože ona si povie: on si myslí, že s ním nikto nebude rozprávať. A preto to treba sledovať. Treba všímať. Treba sa pričuchnúť. Presne ako pri požiari. Najprv cítiš dym. A ja si myslím, že potrebujeme normálne službu. Ako sú hasiči, tak službu tieto dni. Aby si ich mohol zavolať. Prídu k tebe. Si už na balkóne? Som. Oni rozložia plachtu, ty vyskočíš a oni ťa o týždeň dovezú späť. Jednoduché, prehľadné, užitočné. 3 mesiace sme sedeli v karanténe. Prečo tak dlho? Lebo sa našli ľudia, ktorí karanténu vedeli dodržať. Ale nedodržali. Prečo? Lebo nás do toho donútili. A človek, keď ho nútiš, robiť nebude. Prezident mal hneď v prvom prejave povedať: nemusíte sedieť doma. Robte, čo chcete. Len rátajte s tým, že vakcína nie je. A prístrojov na dýchanie nebude dosť. A potom nech dron odletí od prezidenta a zrazu vidíš, on ani nie je v krajine. Verte mi, sedeli by sme doma ako prikovaní. Za 2 týždne by sme porazili koronu. Ako prvý na svete. A nie len koronu. Ešte aj pár pohlavných chorôb by sme zlikvidovali. Som si istý. Vedeli ste, že aby sa úplne porazili chlamídie, stačí 2 týždne nemať sex? Len 2 týždne. A my to nezvládneme. A ja ako ženatý človek robím všetko preto, aby som prispel k boju s chlamídiami. Naozaj sa snažím. A moje výčitky nemám len voči vám, single ľudia. Títo roznášači, čo sa zoznamujú na Tindri, na Instagrame, neviem kde všade. A ešte majú pocit, že ťa musia informovať o svojich úspechoch. Mám takých kamarátov. Zavolá ti a povie: brat, asi som niečo chytil. A ja: počkaj, najprv ťa dám z hlasitého. Sedíme za stolom. Ďakujem veľmi pekne, priatelia. To je odo mňa všetko. Ak sa vám to páčilo, dajte like a prihláste sa na odber kanála.